Hi guys a get ready with me ku mojej babke na Dúbravské hody a ešte teraz rýchlo do Eurovej, ale Sick as Fuck Edition časť 2. Áno, presne tak, môj stav sa od včera zhoršil. Nebolí ma už len hrdlo, ale mám nádchu. Pamätám si, že minulý rok, alebo akože minulý školský rok, 24/25, som bola chorá asi tak, že 6-krát cez ten školský rok. A to neviem prečo bolo, ale bola som proste tak veľa chorá. A máme tu trošku update na moje vyrážky. Trošku sa mi to polepšilo, už to není až také zlé, ale potrebujem to ešte stále zakryť. Inak ja som to nenatáčala, ale už som si dávala aj blush, aj bronzer a keďže som vedela, že obidve tie veci poriadne na seba len nahádžujem a rozblendujem, tak som si korektor dávala až na to, aby keby sa niečo stane, tak to s tým môžem zakryť. Tento highlighter som si dosť obľúbila. Je od Trended Up. Je dosť dobrý. Odtieň nevidím. Odtieň 120. A je výborný. No, teraz použijem tento bronzer od Catrice. Dám si na ňo, keď mi to pôjde otvoriť, dám si na ňo jednu túto kvapku tohto mlieka od Catrice. Rozblendujem a dám. Ideme teraz bejkovať, alebo teda pudrovať. Bronzer od, púder od Catrice, ten rúžový, neviem ako sa volá, ale milujem ho. OK, keď som dopudrovala, zoberiem si nejakú random ceruzku na obočie, urobím si obočie a dám na obočie gélik. Keď mám obočie, dám si pudrový blush od Essence. Potom si môžem dať tento highlighter od Essence tiež. Toto si dám na oči. Do kutíka oka si dám rozjasňovaciu ceruzku. OK, make-up mám, idem na oblečenie. OK, outfit mám. Idem si rýchlo robiť vlasy, lebo nestíham. OK, vlasy mám, len včera som si na to dávala taký olej, ale ja som si ho bohužiaľ nedala len na končeky, ale dala som si ho všade, takže to tak vyzerá. Idem papať žemlu s maslom a s paradajkami. Takže áno guys, to je všetko z tohto videjka a bye.